Pekný oktobrový podvečer vám praje, milí televízni diváci. Je streda, tak vám môžeme priniesť ďalšie vydanie relácie Petržalských 13. Aj dnes sa budeme venovať udalostiam a novinkám z najväčšej mestskej časti Bratislavy. Opäť vám prinesieme rozhovor s poslankyňou miestneho zastupiteľstva, no predtým máme pre vás pripravené krátke správy. Prajem príjemné sledovanie. 3. októbra odštartovala tretia fáza kosby okolo chorvátskeho ramena v gescii zamestnancov zo slovenského vodohospodárskeho podniku, ktorí upravujú celý trávnatý porast a rákos v úseku od kliniky Medisimo až po Bosákovú ulicu. Vynechané budú len neprístupné miesta a takisto stavenisko budúcej predĺženej električkovej trate. Ako pri predchádzajúcich fázach, aj tej súčasnej predchádzala dôsledná konzultácia s odborníkmi zo štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky kvôli ochrane vzácnych biotopov. Univerzita 3. veku Ekonomickej univerzity v Bratislave odštartovala ďalší akademický rok slávnostnou imatrikuláciou. Sľub zložilo, indexy prevzalo a do lavíc zasadlo viac ako 50 študentov. Vďaka Ekonomickej univerzite a pani Janke Chládeckej sa môžu naši seniori ďalej vzdelávať a objavovať čaro vedomostí z rôznych oblastí aj v postproduktívnom veku. V Petržalke sa vynovilo približne 20 spomaľovačov. Zatiaľ, čo na tých kovových bolo potrebné vymeniť jednotlivé opotrebované platne, tie asfaltové sa museli opätovne namaľovať. Hoci sa údržba spomaľovačov môže zdať nenáročná, negatívnym sprievodným javom je vždy pravidelné zabezpečenie plynulej premávky, dôsledné označenie komunikácie kuželmi i výrazné označenie pracovníkov reflexnými prvkami. Komunálne voľby sú tu o 2,5 týždňa a my vám dnes prinášame rozhovor s poslankyňou miestneho zastupiteľstva Ľudmilou Farkašovskou, s ktorou sme sa porozprávali o jej poslaneckej činnosti. Je známa ako televízna hlásateľka a moderátorka. Prečo vstúpila do politiky a kedy? Čo sa jej v predchádzajúcom období podarilo a na čo by najradšej zabudla? A má to ako žena v politike ťažšie? Aj o tom sa rozprávam s poslankyňou mestskej časti Bratislava Petržalka a poslankyňou zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja Ľudmilou Farkašovskou, mojou bývalou kolegyňou. Ľudka, ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem pekne. Než sa zapli kamery, tak sme tu spomínali, že vlastne koľko rokov to si už v politike, takže... Ja som už tu, nielen v politike celkom dlho a v politike, priznám sa, aj samu ma to prekvapuje, ten čas letí stále rýchlejšie a rýchlejšie. Mm-hmm. Ak dobre rátam, od roku 2005, keď mm-hmm. ma prvý raz zvolili do Bratislavského samosprávneho kraja, vtedy krátko potom, ako som skončila v médiách ako mm-hmm. hlásateľka, bolo z toho trochu také halo. Založili sme iniciatívu Verejnosť za verejnoprávnosť. Možno sa niektorí ešte rozpamätajú. A to predznamenalo môj vstup do politiky. Odchod z televízie bol vlastne môjim vstupom do politiky. Dostala som ponuku od Zuzany Martinákovej, vtedy Slobodného fóra, a tak som vlastne skončila v politike. Skočila som do toho celkom rovnými nohami, musím povedať. Do vody a plávaj. Áno. Bol to celkom iný svet a to bolo 17 rokov dozadu. Aké boli tvoje predstavy alebo vízie? S čím si išla vtedy? A čo sa zmenilo? Ako to vnímaš dnes? Ja som sa v tej politike ocitla v zásade takouto súhrou okolností. Nedá sa povedať, že by som si to vybrala skôr. Tá politika si vybrala mňa. Vtiahla ťa. Ako tvár, ktorú ľudia poznajú, možno dôveryhodnú. Ale do komunálnej politiky ma ešte predtým, možno rok, dva predtým, dostali gaštany. Ochrana gaštanov, gaštanovej aleji, kde tie stromy žltli, to bola jedna z prvých vecí, čo som si všimla, že v auguste boli úplne suché. A tak si vravím, Bože, niečo, niekde tu je chyba. A ani som netušila, že to má na starosť mestská časť a ako sa tie veci vlastne vyvíjajú, za kým ísť a koho osloviť. No ale ako redaktorka som s tým mala bohaté skúsenosti, takže nedalo mi to veľa práce.
Ale tak som vlastne zistila, že veľa vecí má na starosti samospráva. Jedna, druhá, tretia, lebo v Bratislave máme až tri úrovne. Krajskú, mestskú a miestnú. Uh-huh. A je výborné tie úrovne kombinovať. Preto aj som momentálne poslankyňou aj v krajskom zastupiteľstve, aj v Petržalskom, pretože tie kompetencie sa veľmi prelínajú. Ale späť k tomu teda gaštany, ochrana gaštanov, to bol môj prvý krok v politike. Tak som zistila, že ten komunál ovplyvňuje naše životy oveľa viac, ako by sme si kedykoľvek uvedomovali. Ja dovtedy som nemala pocit, že existuje nejaký miestny úrad. Registrovala som to, lebo tam visela zástava, ale v zásade som s tým neprichádzala do kontaktu. A čo musím za tie roky v komunálnej politike povedať? V čase, keď som začínala, to bolo neporovnateľné s dneškom, pokiaľ ide o záujem a angažovanosť občanov. Jednak neboli sociálne siete, ale nebolo ani to občianske povedomie. Dnes je tá práca oveľa viac pod drobnohľadom. Komunikácia medzi občanmi a komunálnymi politikmi je oveľa lepšia a samozrejme aj náročnejšia, ale má to zmysel. Pretože bez toho, aby sme počúvali ľudí, ja konkrétne Petržalčanov, čo by sme dokázali urobiť? To si nesadneš k stolu alebo nevyčítaš z internetu, čo ten človek v Petržalke potrebuje. Čiže ja sa s nimi rozprávam v obchodoch, v hypermarketoch. Často ma spoznávajú aj podľa toho, že ich už dlhé roky sobášim. To bol taký veľký bonus, nečakaný bonus pre mňa, keď som sa ocitla v komunále. V zásade musela som sa vzdať tej mojej veľmi obľúbenej televíznej a rozhlasovej práce, najmä rozhlasovej. A zostala som na druhej strane barikády a tie sobáše. To je niečo v zásade, kde zužitkúvam aj moje moderátorské skúsenosti. Mám ich za sebou. Renátka, neuveríš, už som to prestala rátať pri čísle 1200, ale tak priemerne podľa toho, ako sobášim, to môže byť k dnešnému dňu možno nejakých 1800 do 2000 párov, to znamená do 4000 Petržalčanov, vieš si to predstaviť? A je to úžasná práca, naozaj, tá stojí za to, kompenzuje mi to aj tú televíziu. Viem, som si chcela povedať, že vlastne ti to vracia to, čo si tak veľmi milovala. Áno. Tak je to, iné, ešte... je to úplne iné, pretože za kamerou máš kameru. Áno. A tam máš živých a ľudí. Tam máš živých ľudí. Každý reaguje ináč. Okrem tých snúbencov sú tu aj bábetka, takže, ktoré uvítavam do života. Takže to je úplne iná živá práca doslova a veľmi pekná. Čo potrebuje dnešný Petržalčan? Všeličo. Najmä dobre parkovať. No. Mať poriadok. A mať dobré materské školy, aj škôlky. Teda školy materské a základné. Teda. A samozrejme sociálnu starostlivosť je, musím povedať, až hanba, že Petržalka, ktorá je v zásade tretím najväčším mestom na Slovensku, po Bratislave a Košiciach, keby sme ju brali ako samostatné mesto, tak je to obrovská konglomerácia 140-150 tisíc ľudí. A my máme horko ťažko dve zariadenia pre dôchodcov, ak nerátam ďalšie súkromné a jedno mestské, ale tých miest je tam pár stoviek, možno do 300. Je to strašne málo, lebo Petržalka samozrejme starne. A mojou ambíciou je vybudovať tu denný stacionár, pretože nielen, že máme málo klasických stredisk sociálnych služieb, ale my potrebujeme aj denný stacionár. To znamená škôlku pre našich rodičov, babičky, deduškov, aby nemuseli byť celé dni a celé noci v nejakom zariadení, ale v čase, keď sme v práci, aby mali program, aby bolo o nich postarané. Čiže toto v Petržalke hrozne chýba. Priznám sa, už 4 roky dozadu som s týmto nastupovala, ale je to beh na dlhé trate a ani neviem, čo sa problém s tým projektom stalo, pretože čo je najväčší problém? A to som sa určite vlastne vôľa a priority. A potom sú tu samozrejme aj objektívne veci a potom aj objektívne, ktoré sa dajú zobrať ako výhovorky.
teda COVID a ja neviem čo, samozrejme sú všelijaké problémy, ale keď je to priorita, dá sa s tým pohnúť. Človek ako ja som bola zvolená v poslednom volebnom období ako nezávislá poslankyňa, má tú nevýhodu, že je sám za seba. Je lepšie, keď je organizovaný v nejakom klube, lebo má samozrejme hneď viac kolegov, ktorí jeho návrh podporia. Mne sa napriek tomu podarilo, čo som veľmi rada, keď sme spomínali sobáše a uvítania, presadiť v tomto volebnom období príspevok pre všetkých novonarodených Petržalčankov vo výške 100 eur od mestskej časti a potom zrušiť 170 eurový poplatok pre snúbencov, ktorí sa berú inde ako v sobášnej miestnosti. Pretože práve pri covide som považovala za potrebné takto výjsť ľuďom v ústrety, pretože aj tak sa museli sobášiť skôr niekde von a my sme od nich ešte chceli za to peniaze. Bolo to zdravotne, samozrejme, že bezpečnejšie pod holým nebom, aj sme takto sobášili, čiže ušetrila som nejaké peniaze tým snúbencom, zatiaľ je to stále tak. Kde z tvojho pohľadu chýba najviac peňazí? V ktorom segmente? Vo všetkých, ja viem. Áno, vo všetkých a ide to dosť ťažko v komunále aj pre rôzne také veci, ako sú verejné obstarávania, tie procedúry a byrokracia. To je niečo strašné. Takže presne tak, preto sa napríklad stalo v Petržalskej na Znievskej to, že tam opäť raz nedávno vyhorel areál bývalej školy, ktorý už mal byť dávno zbúraný. A ja keď som nastupovala ako náhradnička v tomto volebnom období na župu pred, myslím, 2 rokmi, tak som sa hneď na tú Znievsku informovala a sľúbili mi, že áno, už sa to bude búrať pred 2 rokmi, alebo možno 2,5. Už sa to bude búrať, všetko je pripravené, bude tam autistické centrum, centrum pre autistov pod správou Bratislavského samosprávneho kraja a nie to zbúrať. A viazlo to v konečnom dôsledku napríklad na úrade verejného zdravotníctva, na okresnom úrade. Ja neviem, prečo tie procesy takto viaznú. Ale pevne verím, že v tom ďalšom volebnom období tam naozaj namiesto toho zbúraniska, alebo už sa to búra, bude niečo zmysluplné a teda to, čo sa tam plánovalo, čo je nakreslené, vysúťažené, a to je to centrum pre autistov. Ty pracuješ ako poslankyňa za mestskú časť Petržalka, ale tiež si za Bratislavský samosprávny kraj. Aké sú tie rozdiely? V čom je ten zásadný rozdiel v rámci tých pozícií? Hlavne kompetencie. Každý má na starosti niečo iné. Nepýtaj sa ma, kto a prečo to takto podelil, prečo má Bratislava aj ten medzistupeň alebo iný stupeň, ten magistrátny, lebo to má iba Bratislava a Košice. A to znamená, že do kompetencií sa im dostali celkom iné veci. V Bratislave napríklad úplne nezmyselné rozdelenie ciest a chodníkov. Čiže keď sa napríklad občan sťažuje, že má niekde pred domom dieru, v prvom rade musí vedieť, či to patrí v Bratislave. Komu to patrí, áno, presne. Mestu, župe alebo Petržalke, konkrétne, keď hovoríme o Petržalke. Čiže tie kompetencie sú iné. Každá mestská časť, aj samosprávny kraj, aj magistrát má v majetku a teda v starostlivosti niečo iné. Aj pokiaľ ide o oblasti, samosprávny kraj sa skôr venuje stredným školám, zdravotníctvu, sociálnym veciam. Petržalka ako mestská časť má v tzv. Zriadovateľskej pôsobnosti napríklad školy, materské školy. A proste tie rozdiely sú hlavne tam. Magistrát, napríklad základné umelecké školy, je to dosť rozbité. A nie je ľahké sa v tom zorientovať práve preto, ako som už spomínala, je veľmi výhodné to, čo sa možno roky dozadu aj kritizovalo, že taký nenásytný je ten kandidát na poslanca, že chce byť aj tu, aj tam, ale ono to je práve že veľmi praktické, lebo ty, keď sedíš na tých troch stoličkách, konkrétne tu v Bratislave, teda na miestnej, mestskej a samosprávnej, tak vieš oveľa ľahšie veci posúvať. Lebo samozrejme, ako poslanec Petržalky, keď prídem niekam na župu,
tak nemám takú autoritu, ako keď som poslankyňou. Aj tam a chcem veci dotiahnuť do konca. Preto aj v tomto volebnom období, aj v tom minulom, veľmi veľa starostov napríklad toto pochopilo a kandidujú presne aj do župy a do mesta, lebo vedia veci rýchlejšie posúvať. Bohužiaľ, už nemáme čas. Jedným slovom, čo si stratila v politike? Ani neviem, či som niečo stratila. A čo si získala? Získala som veľa skúseností a dobrý pocit z toho, že dokážem urobiť ten život Petržalčanov trochu krajším a vyriešiť možno pre niekoho malé problémy, ale toto ma naučila politika, že v zásade nie sú veľké a malé veci. Sú iba tie, ktoré treba urobiť. Veľká vďaka. Nech sa ti darí. Ďakujem pekne za pozvanie a všetkým pekný deň. Ja len pripomínam, že náš rozhovor s poslancami a poslankyňami je súčasťou série Odpočtov poslancov. Dnes som sa rozprávala s Ľudmilou Farkašovskou, poslankyňou mestskej časti Bratislava Petržalka a zastupiteľkou Bratislavského samosprávneho kraja. Dnešné vydanie relácie Petržalských 13 sa v tejto chvíli končí. No nezabudnite, že všetky aktuálne informácie si môžete prečítať aj na Petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Čo nové a zaujímavé sa deje v najväčšej mestskej časti, vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy, dovidenia.